Možno odlišná som tým, že tu u nás na Slovensku sa až tak veľmi zanovito, alebo ako sa to nazýva, tvrdohlavo venujem portrétnej maľbe. Je to až posadnutosť, je to na hranici medzi vášňou a posadnutosťou venovať sa výlučne téme portrétnej maľby. Ale vždy hľadám spôsob, ako zobraziť ľudskú tvár, ako ju zobraziť, aby sme sa dozvedeli niečo o tom vnútornom svete portrétovaného a ako byť aktuálnou. A napriek tomu všetkému ja pracujem s tou olejmaľbou, ktorá je stará stovky rokov. A napriek tomu ten výsledný maľovaný obraz je niečím pútavý, inšpiratívny, niečím pozoruhodný. Sme na pastvinách na Čiernom Balogu a tu sme kvôli tomuto stromu, ktorý pozorovujem už niekoľko rokov a asi pred 2 rokmi vlastne sa časť toho stromu oddelila, zrejme následkom po nejakej búrke alebo tak. A tá časť spadla, pričom nám vlastne umožnila sa dostať práve do toho lona, toho rozvetvenia tých konárov. Takže je to skvelé miesto tam umiestniť niekoho a potom ho pozorovať, maľovať. Ja som nadšená nejakým momentom, nejakou situáciou, ale nikdy mi nejde o to, aby som to zaznamenala tak reálne, ako to aj vnímam. Že zaujímajú ma situácie, ktoré spejú k istému napätiu, ktoré vyhrocujú nejakú situáciu, ktoré sú také neprirodzené a hlavne znepokojivé. To je to, čo rada robím, vyvolať znepokojivú situáciu, dávať k sebe veci, ktoré k sebe nepatria. A tomu machu, mäkkému, teplému, prirodzenému sa mi žiadalo niečo také umelé, kontrastné, také vyfabrikované. Také. Chcem, aby som pracovala so živým materiálom, či je to strom, je to krajina a v tom je vlastne vložená tá ľudská postava. A keď si tie živé predmety spojím, zaznamenám, namaľujem, nakreslím, naskicujem, ešte si to prenesiem teda aj tým fotoaparátom, tak prichádzam do ateliéru a vyselektujem z toho množstva tých reálnych detailov len to podstatné, ktoré tú emóciu vystupňuje. Takže ten tretí krok už prebieha priamo v ateliéri, kde už selektujem z tej inscenovanej situácie, vraciam sa k tej pôvodnej prvej mojej myšlienke a pokúsim sa už teraz tú emóciu už tam vložiť to do tej tváre, ktorú tá portrétovaná osoba nemá, ale ktorú som mala niekde na začiatku. Portrétom sa venujem asi preto, že ma vždy fascinuje nejaký kontakt s niekým, s nejakou osobou, ktorá je pre mňa zaujímavá vďaka svojmu nejakému príbehu alebo svojej prežitej skúsenosti. A vo mne je potom taká túžba ten zážitok preniesť na to plátno. Myslím si, že tvár nezobrazuje príbeh človeka, ale zobrazuje životnú skúsenosť. V tom je rozdiel. Cez ten realistický portrét, ktorý zobrazuje skôr tie fyziognomické črty, sa dostávam niekam inám. Na niektorých tých obrazoch tá tvár absentuje,
fyzické črty, oči chýbajú, buď sú prekryté niečím, alebo sa ako keby dostávame za tú časť tváre a ideme viacej do toho vnútorného sveta, k tým spomienkám, k tým situáciám, ktoré ja nejakým spôsobom zobrazujem na základe toho príbehu, ktorý som si vypočula. Čiže Alena celý ten čas, ktorý ju sledujem, sa snaží nájsť nejaké nové polohy portrétu a pokiaľ teda ju dobre chápem a dobre interpretujem, tak je to vždy ten pokus ísť za ten povrch tváre a dostať sa ako keby do vnútra toho človeka. A mala také obdobie, kedy vytvárala série portrétov, kde miesto hlavy boli ako keby vhľady do krajiny, alebo sa tam odohráva nejaký náznak nejakého príbehu, čiže ako keby otvárala ten priestor dovnútra a ponúka takýto vhľad. Aj keď neviem, do akej miery sú tieto portréty výpovedou o tých portretovaných, skôr nie. Skôr sa dostáva ako keby na hranice, aspoň podľa mňa, v mojej interpretácii, takého surreálneho spájania vecí, ktoré na prvý pohľad sú nespojiteľné. Keď tam máte teda náznak sediacich dievčat, ako keby, ja neviem, zo začiatku 20. storočia a miesto ich tvár je priehľad do krajiny, tak to sa mi zdá spojenie vlastne nespojiteľného. Čiže skôr tam cítim, ako keby sa v tejto sérii preklopila viac k takému surreálnemu, takému neskutočnému. A už tam necítim možnú cestu, ako pochopiť toho portrétovaného, ale vnímam to ako skôr vizuálny, estetický zážitok toho lákavého spojenia nespojiteľných vecí. Čo cítim, keď maľujem? Cítim sa dobre a prirodzene. A keď sa stane obdobie, že dlhšie nemaľujem, mi to veľmi chýba. Tak už hľadám spôsob, ako si ukradnúť nejaký čas pre seba a musím maľovať. Prvé tehotenstvo so Zinkou som odležala. 9 mesiacov na posteli, obklopená knihami, skicármi a robila som si kresby, záznamy a predpripravovala som sa na to, že hneď ako bude možnosť a príležitosť, tak sa ide maľovať. A to bolo veľmi dobré, to bola taká pre mňa iná skúsenosť, lebo som sa hrozne skoncentrovala. Ujasnila som si mnohé veci, že ako to chcem. Potom vlastne všetko sa podarilo a teraz vytváram podmienky, aby sme mohli byť stále spolu a aby v tom priestore ateliéru mohli byť stále pri mne. Oni sa hrali, ja môžem maľovať a oni sa pri mne hrajú alebo si kreslia. Neviem, v tejto chvíli možno moja tvár vyobrazuje spokojnosť. To je prvé, čo ma napadlo. Spokojnosť.